A máme odštartované nemecké pretekárky, máme na trati. Pripomínam, že Savice majú dinkové ozuby, teda sa nešrubuje, iba sa zatočia dva ozuby do seba, ako je tomu na hadiciach. Vodu na rozdeľovači máme v nejakej 17. sekunde, počkáme na výstreky, 21. sekunda a začíname plniť terč vodou. Na ľavej strane už máme naplnený terč, tá práva už je tiež. Tak. No a nemecké reprezentantky máme už na trati. Kvalitný košík. Krásne, áno, bolo to relatívne rýchle. Klasická naberačka. 3 na sacej stránke, naberačka. Vyzerá to nádejne. No, to bude troška vyšší čas, pretože striekať začneme asi troška neskôr. Áno, 21. 22. sekunda. A tiež nie sme presne v diere.